Čo myslíte, čo si človek váži najviac? Určite odpoviete, že je to zdravie, rodina, šťastie, spokojnosť, dobrá práca, dobré bývanie a tak ďalej. No a pravdepodobne niekde v tomto výčte nájdete aj slobodu. A o slobode bude aj dnešné knihárium. Takže vítajte pri ďalšom dieli Knihária, moje meno je Martin Prodaj a dnes budeme hovoriť o knižke, ktorú napísal spisovateľ, ktorý je mi veľmi blízky. Volá sa Tom Hodgson a napísal knižku Jak byť voľný. Tom Hodgson je mne blízky preto, pretože je lenivec. No, možno nie tak úplne celkom lenivec, pretože vydáva časopis Idler, ktorý v preklade znamená lenivec. Ale takisto je mi blízky aj z toho dôvodu, že píše o veciach, ktoré vytvárajú akúsi protiváhu v tomto uponáhľanom workaholickom svete. Vo svojej druhej knižke v poradí, pretože tá prvá má názov Jak byť líny a k nej sa v niektorom dieli knihária určite vrátime, hovorí práve o tom, ako byť voľný. Hovorí o slobode. Ako som už na začiatku povedal, sloboda je naozaj niečím, čo pre súčasného človeka je to veľmi cenné. Hľadáme slobodu vo vzťahoch, hľadáme slobodu v práci, hľadáme slobodu v bývaní. Tak či tak, sloboda je viac alebo menej nejakým spôsobom v tých našich životoch obsiahnutá. Na nešťastie, ten náš svet je takisto postavený tak, aby nám, či už vedome alebo nevedome, podľa možnosti, to hľadanie tej slobody komplikoval. Bývame, zoberieme si hypotéku, už sme neslobodní. Vstupujeme do nejakého vzťahu, zotrvávame v ňom, aj keď sme nešťastní, sme neslobodní. Dlžíme niekomu niečo a tento dlh opäť vytvára nejakú neslobodu. Zotrvávame v práci, ktorá nás nebaví, ale potrebujeme tam zostať, pretože potrebujeme peniaze na tú hypotéku a tak ďalej a opäť sme neslobodní. Tom Hodgson sa vo svojej knižke zamýšľa nad rozličnými aspektami, ktoré vytvárajú našu neslobodu. Nesloboda v jeho ponímaní je určitým spôsobom závislosť na systéme, na spoločnosti, na inštitúciách, na bankách, na peniazoch, na nakupovaní. Toto všetko sú aspekty a prvky, ktoré Tom Hodgson považuje za prvky, ktoré vytvárajú neslobodu. Za prvky, ktoré nám spôsobujú nočné mory, ktoré nám neumožňujú žiť ľahko, spokojne, harmonicky, vyrovnane a skrátka dobre nejak si ten život užívať. Pre koho je teda vlastne knižka Ako byť voľný určená? Pre každého, kto chce byť voľný, samozrejme. Pre každého, kto si uvedomuje, že v jeho živote panuje nejaká nesloboda. Či už je spojená s prácou, s peniazmi, so vzťahmi a tak ďalej. S inštitúciami a so spoločnosťou predovšetkým. Čiže každý, kto sa nejakým spôsobom zamýšľa nad tým, ako byť slobodný, ako byť voľný, tak táto knižka bude určite skvelou inšpiráciou a skvelým materiálom. Tom Hodgson sa nepohybuje naozaj len na povrchu toho, čo to znamená byť na jednej strane neslobodný, na druhej strane slobodný v tejto spoločnosti, ale robí pomerne hlboké také historické ponory do literatúry filozofickej, religióznej, skúma historické obdobia, ktoré boli podľa jeho názoru podstatne viac naplnené takou voľnosťou, slobodou, ľahkosťou bytia. Vo svojich úvahách hľadá časové obdobie okamžik, kedy sa to vlastne v tej spoločnosti začalo lámať, kedy ľudia akoby sa začali uväzovať do okov finančných inštitúcií, spoločenských inštitúcií, štátu ako takého a podobne. A častokrát hovorí o stredoveku, o hlbokej histórii. Je pravda, že mnohí čitatelia alebo mnohí, ktorí uvažujú nad stredovekom alebo dávnejšími historickými obdobiami, tak máme tu také dva póly na toho spektra. Na jednej strane je práve tá myšlienka, že tieto historické obdobia neboli moc šťastné
práve vzhľadom na nedostatočnú zdravotnú starostlivosť, na ťažké podmienky, ktoré v tej dobe vládli, na nespravodlivosť, na množstvo iných vecí, ktoré síce niekde na filmovom plátne môžu vyzerať romanticky, ale v skutočnosti, keď máte obyčajnú chrypku a nemôžete si vziať žiadny liek, tak to asi úplne tiež nebude najšťastnejšia záležitosť. Na druhú stranu, Tom Hodgson hovorí o tomto období ako období, kedy si ľudia uvedomovali, že nie len prácou je človek živý, nie len peniazmi je človek živý. A tak, ako si sa vedeli viac zabávať, viac si užívať toho života, viac žili v komunitách, viac zdieľali spolu to dobré, aj to zlé, viac sa zabávali. A Tom sa vlastne snaží v tejto svojej knižke poukázať na možnosti, ako by sa niečo z tej minulosti, samozrejme asi neúplne všetko bolo pozitívne a krásne a ružové, ako by sa veci z minulosti dali nejakým spôsobom preklopiť alebo preniesť do nášho súčasného sveta, tak aby naozaj ten život bol trošku voľnejší, trošku slobodnejší. Kniha je rozdelená do 29 kapitol, pričom každá z nich končí veľmi, veľmi krátkým takým motom alebo výzvou, možno citátom. Poďme sa pozrieť na trošku z toho obsahu. Takže aké kapitoly sa nám tu vlastne nachádzajú. Takže prvá napríklad, vyžente úzkosť, nerobte si starosti. Druhá kapitola, rozbite putá nudy. Tretia kapitola, tyrania účtov a sloboda jednoduchosti. Štvrtá kapitola, zavrnite kariéru a všetky prázdne sľuby. Piatá kapitola, vypadnite z mesta. Siedma kapitola, napríklad, zahoďte hodinky, nežite s hodinkami na ruke. Ôsma kapitola, prestaňte súperiť. Deviata kapitola, utečte dlhom. Desiata, zaujímavá, šaka shoppingová, smrť nakupovaniu alebo útek z väzenia konzumnej túžby. 11. kapitola, rozbíjte okovy strachu. 12. zabudnite na vládu. 13. povedzte nie pocitom viny a vypuste ducha na slobodu. Zažente samotu, 15. kapitola. A toto je zaujímavé, 19. kapitola. Žite bez hypotéky, buďte šťastný pútnik. No, tak naozaj v niektorých kapitolách si človek tak v duchu hovorí, áno, áno, je to pravda, dobre ten chlap to píše, no ale potom, keď vám príde požiadavka na splatenie ďalšej splátky, tak si hovoríte, tak svoje rozlety duchovné pravdepodobne bude musieť držať trošku pri zemi. A napriek tomu si myslím, že je tam množstvo inšpiratívnych myšlienok, názorov, podnetov, ktoré keby sa nám podarilo aplikovať, ja neviem, len 10% z nich, tak určite by ten život vyzeral trošku voľnejšie a slobodnejšie. A 25. kapitola, žite bez supermarketov. Viete si predstaviť, že by ste nežili v supermarketoch? A pozrite sa na tú súčasnú dobu. Veľké množstvo rodín, ľudí vníma supermarket ako úplne regulérne a dobré miesto na trávenie voľného času. Keď si predstavíte dobu pred 10-20 rokmi, tak človek za správne miesto na trávenie voľného času považoval prírodu, divadlo, kino, možno nejakú tú kaviareň, kde si mohol s niekým pekne porozprávať pri čaj alebo pri káve, ale určite nie supermarket, ako nikoho by nenapadlo, že pôjde tráviť čas do nejakého obchodného reťazca. No, hold, doba sa mení. Takže, čo napríklad? Posledná kapitola, prestaňte pracovať a začnite žiť. Tom hodne hovorí o práci, o workoholizme, hodne hovorí o finančných inštitúciách, o bankách, o hypotékách, o dlhoch, ktoré vlastne vytvárajú takú tú základnú neslobodu nášho života. A ako som povedal, na jednej strane, keď si človek tú knižku pozrie, tak si hovorí, áno, je to všetko správne. Na druhej strane, keď ho pritlačí tá nutnosť zaplatiť tie účty, tak sa možno také tie predstaví, ten rozlet toho ducha trošku spomalí, možno aj zastaví, ale ja si myslím, ako som to povedal, keby len malé percento z toho, o čom Tom píše, sa nám podarilo aplikovať a použiť v tom našom bežnom živote, tak by naozaj ten život bol voľnejší, slobodnejší, harmonickejší. No a pre mňa to bolo naozaj veľmi príjemné čítanie, veľmi inšpiratívne, skutočne idúce do hĺbky, takže pokiaľ naozaj hľadáte kvalitnú knižku s kvalitným
duchovným alebo intelektuálnym obsahom, tak Tom Hodgson je určite autor, ktorý vás nesklame. No a čo mi na záver zostáva dodať, nech sa vám čo najlepšie, najľahšie darí žiť váš slobodný a voľný život. A pritom, samozrejme, ako obvykle, vám držím palce. Pekný deň.